Takže čaute, vítam vás pri sledovaní videa z série stierania losov. Opäť som si pre vás pripravil dvakrát šťastie. Dúfam, že to aj bude šťastie. Použijem znova Ludovita Štúra 2 eurovku, takže ideme na to. Druhá minca. Rybka. No. Takže šťastie fakt sme nemali. Ideme na ďalší. No nič, takže nemáme šťastie, ale to nevadí. Takže pre dnes je to všetko, lúčim sa s vami pri ďalšom videu, majte sa krásne, čau.